Kedy sa vám oplatí využiť SPS Parcel Shop? Sú to prevádzky ako obchody, kaviarne či trafiky rozmiestnené po celom Slovensku. Ak si objednávate tovar z internetového obchodu ako zákazníci Slovak Parcel Service, si môžete zvoliť doručenie aj do SPS Parcel Shopu. Chystáte sa na dovolenku a viete, že si nebudete môcť prevziať váš balík od kuriéra? Alebo len chcete byť pánom svojho času? A chcete si prevziať balík vtedy, keď vám to najviac vyhovuje? Ak ste odpovedali áno, ste ideálny zákazník na využívanie našich parcel shopov. Po celom Slovensku ich máme viac ako 1100. Po objednaní tovaru vám ho náš kuriér doručí z internetového obchodu priamo do SPS parcel shopu. Po doručení zásielky vám zašleme SMS o jej uskladnení. Balík tam na vás bude čakať až 7 dní. Vyzdvihnete si ho vtedy, keď vám to bude najviac vyhovovať. Na prebratie zásielky vám bude stačiť iba SMS, ktorú vám zašleme vopred. Naše parcel shopy vám ušetria čas a vy budete vďaka ním skutočnými pánmi svojho času. Presvedčte sa sami a pri najbližšom nákupe cez internetový obchod si nechajte doručiť vašu zásielku do niektorého z našich parcel shopov. Ďakujeme. Slovak Parcel Service. Najväčšia kurierska spoločnosť na Slovensku.